medzi čerešenka a podmedzu dva. Tam medzi čerešenka a podmedzu dva. Prespalo še švarne, divčina mi poveda. Takého by povedala, keď je na tebe. Takého by povedala, keď je na tebe. Však šidľovali nocoval a ja pri tebe. Nošil si mi do posteli červené víno. Nošil si mi do posteli červené víno. Že by chlapca niekere si inako jomeno. Darmo nošíš do posteli červené víno. Darmo nošíš do posteli červené víno. Už je chlapec po kerese, inako jomeno. Už je chlapec po kerese, inako jomeno. Špatný si synek, špatný hospodár. Špatný si synek, špatný hospodár. Keď ty svojim koňom, ty svojim koňom, ty svojim koňom moji nebodá. Takže, milí priatelia cykloturistiky, vážení hostia, milí účastníci, s veľkou radosťou vás tu všetkých vítam na 47. celoslovenskom zraze cykloturistov, čo je neskutočné, pretože ja nemám toľko rokov. Takže naozaj veľká česť a úcta voči všetkým, ktorí to tu takto zorganizovali. Predovšetkým veľká vďaka patrí turistickému oddielu Prielom Spišská Nová Ves, oblastnej organizácii cestovného ruchu, Slovenský raj, Spiš a mestu Spišská Nová Ves. Prajem vám všetkým pevné zdravie, ktoré je teraz momentálne v týchto dňoch naozaj veľmi dôležité, aby ste si ho všetci užili, veľa radosti z pohybu, úsmev na tvári a šťastný návrat z každej trasy. Takže ešte raz vítajte na 47. stretnutí. Ďakujem pekne, príjemný večer. Spišská Nová Ves, ako viete, je samozrejme v lone krásnej prírody. Máme tu veľa sakrálnych stavieb, veľa historických stavieb. Máme tu veľa nadšencov a športovcov. Mesto žije aktívnym životom. Ja vždy hovorím, že jedna polovica ľudí športuje a druhá polovica ľudí tancuje. Prajem vám veľa zdaru, veľa šťastia, veľa zdravia, všetko dobré, príjemný večer a príjemný víkend. Čaká mňa však ja, cesta láka, mám tu venku na panáka.
nechcel by som tam ísť, lebo viem, že je to rozsvieťa ísť. No na kompanie, ide na strateru. Je 8:04, 8 sme mali vyraziť, meškáme 4 minúty, už sme mohli byť v Levoči. Zapnite si všetci blikáčky zo zadu, lebo pôjdeme po štátnej ceste. No a potom, keď už budeme mať také miestečko, predpokladám, že najlepšie to bude v Danišovciach, tam je také námestíčko, tak tam si podobnejšie povieme niečo o tej trase a kade pôjdeme a čo chcete vidieť a čo vám ukážeme. Dobre, trasa to nie je nejak veľmi náročná. Markušovský hrad, Letohrádok na Beléri, Mnílčiku budete mať Stanické múzeum, kde je pripravená prehliadka nádherné zážitky napravené a preto sa ideme na takže B1 vyráža do Tunátovo cestu. Alebo rovno povedať, že zrušili? Ale že cesta rozbitá, rozsekaná, že taký, že konec. Taký píšel byť rozvený, ako a tam pečie tieto maličky. Že máte ešte viac. Tu prošlo to. Firma Rolfo. Môžu sa len dopredu, to malo nahlásiť. Україна! Україна! Wiemy, tak zresztą.
kašľal teraz. Pani Európa. Niekedy zabudáme ďakovať a toto nie je presne tá chvíľa, kedy mi dovolte, aby som aj pred vami všetkými vyslovila veľkú vďaku a poďakovanie práve pánovi doktorovi Imrichovi Makarovi, ktorému aj týmto udeľujeme pamätnú plaketu za jeho neuveriteľnú doterajšiu prácu, ktorú práve tu na Spiši robí pre rozvoj cykloturistiky, bežeckého lyžovania, biatlonu a turistiky na Spiši. Možno niektorí neviete, že práve to vaše cyklistické C-čko je od tohto pána doktora, takže musím ho ospravedlniť pre dnešný večer, pretože zdravotné komplikácie mu nedovolili prísť sem medzi vás, niečo povedať z tej jeho histórie. Určite je Imro Makara veľmi šťastný. Včera som mu to oznámil, že dostane takúto vzácnu cenu. Všetkých vás pozdravuje. Skutočne mal operáciu chrbtice, nemohol sa zúčastniť, ale držím mu prsty, aby sme spolu ešte poznačili veľa kilometrov cykloturistických trás u nás na Spiši. Ďakujeme. V tejto chvíli vám môžem predstaviť najmladších účastníkov 47. tohto turistického zrazu a dokonca, priatelia, sú to dvojičky. A tie dvojičky majú dnes narodeniny, priatelia, takže... Happy birthday, milé dvojičky. Happy birthday to you. Juchu, ďakujeme veľmi pekne. Švecovci, dobre to robíte doma, len ich ďalej vedte k tejto turistike. Prvú cenu, Miška, ostáva to na vás, samozrejme. Nádherný bicykel, vzadu ho vidíte, túto Škodovku dvojkolesovú s jednou koňskou silou alebo dámskou vyžrebujeme v tejto chvíli. Tak mi povedzte, aké máte? 1,65? 1,55. Tak ho máte! 1,55! Je to 155, tu je dôkaz, priatelia. Toto je víťazka tomboli, priatelia, blahoželáme. Odhadujem to na nejaký karbón, keďže sa to tak ľahko zdvihlo. Nie. Oravská žena. Oravská žena. Tu som skončil. Pobyt na 2 noci pre 6 osôb na chate Lanovka na Vojtechovej samute. Lesy mesta Spišská Nová Ves nám zabezpečili túto cenu a je to klub slovenských turistov Beskyd Cvidník. Poďte si, ste perfektná partia, poďte si pre tento poukaz. Ďakujeme a odovzdávame, priatelia, pobyt na 3 noci pre 14 osôb na chate Horáreň na Košiarnom briežku. Venovala spoločnosť Akomo, ďakujeme veľmi pekne. A bude to EŠKT Kujsudské Nové Mesto. Blahoželáme. Pošlite jedného zástupcu, ktorý príde prevziať. Takže blahoželáme. Blahoželáme ešte raz. A ja požiadam, aby prišli Jarka Nováková, Miška Krivánová, Majka Dudková, Laco Novák, Viktor Kažimír, Miro Kušnier, Slavo Slivka, Valentín Nikorovič a Vlado Nováček. Ďakujeme vám veľmi pekne za vašu neutíchajúcu energiu. Po 47 ročníkoch týchto cyklozrazov ste boli na Spiši, na slovenskom raji, aj keď niektoré trasy prechádzali v minulosti slovenským rajom. Verím, že aj napriek tomuto počasiu ste si tie trasy užili, ste si užili náš krásny kraj, kúsok Slovenska a veľmi pekne vám ďakujeme, že ste prišli, že ste tu boli a tešíme sa na vás možno v budúcich ročníkoch. Дорогі приятелі, велотуристи Словаччини, з якими ми дружимо вже багато років. Перший раз ми були
коло Прешова в Сігорді. І з того часу на кожному зразі, майже на кожному зразі вашому ми беремо участь. І хочу від нашої федерації і взагалі від українців подякувати словацькому народу, який підтримує нас в тяжкий час війни. Ми дякуємо кожному, хто доклався до підтримки наших захисників чи захисниць України, ну і до тих переселенців, яких, я знаю, також є багато в Словацькому краю. Дякую тим жінкам, які нас дуже тепло прийняли, то для вас солодке з України, між собою поділитися. Так. Ще раз дякую за прекрасні траси. Нам дуже сподобався Словенський рай. І я думаю, що як тут буде десь близько ще раз, ми обов'язково приїдемо. Дякуємо і слава Україні! Ďakujeme Taras. Prosím Taras, ešte odovzdaj naše pozdravy všetkým turistom na Ukrajine, ale aj všetkým ľuďom. Turisti ostanú vždy. Ľudia, ktorí budú mať otvorenú náruč, ktorí budú mať srdce otvorené a budete mať vždy úsmev na tvári, tak ako teraz. Prajem vám krásny večer, ďakujem, že ste prišli. 47. ročník teda môžeme považovať za ukončený a v tejto chvíli prenechávam priestor skupine 13 ciest. Pekný večer. Z pustoty na dvorí ticho kráčam k 4 opusteným anielom. Červené ruže pevne v dlani stláčam, spomienky ubieram ku krížom. Tak otváram starú zaprášenú bránu, čo ukrýva za sebou môj rodný dom. Pohľadom zablúdim k starému rámu, oslovím najbližších, že už tu som. Tak otváram starú zaprášenú bránu, čo ukrýva za sebou môj rodný dom. Pohľadom zablúdim k starému rámu, oslovím najbližších, že už tu som. Oslovím najbližších, že už tu som. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak malý báječnej život plnej báječnej dní bez úhľad. Celý den jen tak sedí a popíje šatné piva. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, skúsite nám pomôcť, nech sa vám páči. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Teraz my si zatancujeme a vy spievate. Tak mají báječnej život plný báječnej dní bez útrav. Celý den jen tak sedí a popíje šatové piva. Odpes bude váš. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. A dáme si ešte spolu. Když si báječnou ženskou vezme báječný chlap, tak mají báječný život plnej báječnej dní bez útrav. Celý den jen tak sedí a popíjí šatné piva. Když si báječnou ženskou vezme báječný chlap, báječnou ženskou vezme báječný chlap. Posledný krát si dáme. Když si báječnou